Nemocnica s poliklinikou svätého Jakuba v Bardejove uspela v pláne obnovy a odolnosti s projektom obnova, rekonštrukcia a prístavba pavilónu hlavný monoblok v celkovej sume viac ako 11 miliónov eur. Bola podpísaná zmluva medzi Ministerstvom zdravotníctva a Nemocnicou s poliklinikou svätého Jakuba v Bardejove. Z hľadiska plánu obnovy a odolnosti celková suma je na úrovni 1,5 milióna eur aj z DPH. K tomu bude potrebná vyvolaná investícia z našej strany odhadom niekde na úrovni 1 milióna eur. Momentálne začína proces verejného obstarávania na výber dodávateľa. Musíme dokončiť do konca marca 2024 výber dodávateľa a celá stavba, komplet, nie hrubá stavba, ale celá aj s funkčnosťou, musí byť dokončená do konca júna 2026. Čo sa týka vyvolaných investícií, ako spomínal aj pán riaditeľ, počítače, počítačová technika, drobný hmotný majetok a nábytky. Bude sa robiť jedna dostavba, lebo bez toho by to nebolo možné, a potom tri kľúčové akutné oddelenia, chirurgia, gynekológia a interné sa budú rekonštruovať úplne do tehly. Od 1. júla 2026 už budú v nemocnici pre pacientov k dispozícii výlučne komfortné jedno- a dvojlôžkové izby. Rekonštruované priestory štyroch podlaží hlavného monobloku, ku ktorým pribudne aj nová dostavba, budú plne digitalizované a informatizované. Na všetkých poschodiach budú mať špeciálne protiinfekčné a protihlukové podhľady. Okná budú vybavené modernými samoregulačnými žalúziami, reagujúcimi na svetlo a teplo podľa priority pacientov a personálu. Strecha bude vybavená fotovoltaickými elektrárňami. Po rekonštrukcii bude na pôrodníckom oddelení okrem prítomnosti príbuzných pri pôrode aj možnosť byť s rodičkou v nemocnici pred pôrodom aj po pôrode. V prvom rade to budú pre pacienta to, čo vie posúdiť, to je ten sociálny benefit. Príde na najdôležitejšie akutné oddelenie v tejto nemocnici a od júla 2026 bude v jedno- a dvojložkovej izbe maximálne so samostatným sociálnym zariadením. Zvýši sa počet operácií, to znamená, môže sa dostať oveľa skôr na operáciu. Budú sa vykonávať ortopedické operácie v neporovnateľne väčšom rozsahu ako doposiaľ. V ľahších výkonoch operačných, týka sa to chirurgie, traumatológie, ortopédie, nebude musieť pacient ležať v nemocnici, ale príde na jednoňovku, ráno príde a po obede bude môcť odísť, čo bude pre neho neporovnateľne lepší komfort ako doposiaľ. Pri takomto rozsiahlom a hlavne časovo náročnom projekte počíta vedenie nemocnice aj s rastúcimi cenami materiálov. Samozrejme, počítame s tým. Pravidelne máme finančnú komisiu, kde to vyhodnocujeme. Takisto počítame s tým, čo predložia stavbári, výkaz, výmer a tieto jednotlivé položky a sledujeme infláciu. Po verejnom obstarávaní by mali projektové peniaze do nemocnice prúdiť v pravidelných tranžiach. Ak by sa ale termíny nestíhali, hrozí nemocnici vrátenie peňazí a ďalšie sankcie. Na základe zmluvy, na základe úspešného uchádzača, a zmluva hovorí o tom, že každý pol rok budú peniaze sprostredkované. Najväčším rizikom toho je, že v prípade, že by sa práce nestihli, čo my nepripúšťame, do konca júna 2026, tak je podpísaná zmluva s ministerstvom, tak potom prijímateľ, čiže nemocnica, by musela vrátiť všetky peniaze. Lebo sme mali len dve možnosti. Buď podpíšeme a nemocnicu dostaneme na 21. storočie, alebo to nepodpíšeme a rekonštrukcia nebude. Tak my napriek tomu sme sa rozhodli, že do toho rizika ideme.